Sprvá sa vám predstaví folklórna skupina Likava. Folklórna skupina vznikla na podnet bývalých tanečníkov folklórneho súboru Liptov. Prvé stretnutia začali v roku 1999. Pravidelne účinkujú na rôznych podujatiach v obci Likavka a vystupovali tiež na mnohých folklórnych festivaloch v rámci Slovenska. Predvedú vám fašiankové chodenie po dedine s medveďom a vešanie úsovníkov na šibenicu, kde každý musí zaspievať vymyslenú pesničku. Teda folklórna skupina Likava. Let's go!
Ja verni odkaz u medenikov, riadne na kapusníkov vychovávaní a zachovávajúce tradícii našich predkov i zadkov, zbúrame vizierky. To preto, aby nemali kade chodiť mládenci na závan. Po druhé, matere nech dávajú pozor na svoje dievky, aby sa neprespali, lebo potom podľa obyčaje budú hojdať na miesto diovák. Podalšio, otcovia nech nepijú, nech nehajú svojim synom. Tí sú mladší, menej vypijú, ale dlhšie sa vydržia váľať po zemi. Podalšio, všetci, čo na bursu nebudú spievať, nech držia podľa obyčaje hubu, aby im nesmrdelo. Môžu piť aj kvit, alebo hriadku. Podalšo. Podalšo. Starie dievky a starí mládenci sa môžu počas doby bursy aj milovať, ale len so súhlasom bursovného richtára. Časenky dávajú boženici v kršme. Môžete sa písať. Podalšo. Občania, čo pri chodení bursovníkov po dedine nedali porcie, nech tá rýchlo urobia. To sme sa presvedčili aj tu na v tepličke, lebo sme prešli celú dedinu a nedali na maligrácia. Nie je to ešte euro. Tak. Dobre. Môžu sa im potratiť a kúry, nie len vajcia. A teraz za to, že bursovníci nevykrútili po dedine všetky dievky, trest ich neminie. Najväčších nespratlíkov pre výstrahu ostatných povešiame na retas. Medveň Maco narobil pod jedin nevesný plechy. Bova heno hore v tom. Počom. Behal po gazdovských dvoroch, pálal ploty, blatom natieral obloky a strašil malie deti. Keď sa kúrik opil, ktorý ho mal na starosti, medveď mu utiekol a u chlebcov bránu vyvalil. U lokšiakov pomie vychlípal, krčmárovi pálenku vysrebal, u veperov vyvalal sa v perinách a potom ho gazdina metlo vyprášila, dohnala a sem. Tak obesil ho. Ale už mu prestali rás. Čelo zodral po kurínoch a gaté pri frajerke, lebo chodí ku nej tajne po podplot. A vajec veru málo nazbieral. Na každého bursovníka len po dve. Aj to ešte záprtky. Horeho a za to nech odmyslie. Horeho. Čože si pokradol
začne šobrať, hodím ju za dvere. Keď mi začne šobrať, hodím ju za dvere. Nechcem ja Aničku ani za dva voli, na čože je komu taký hnoj darobný? Na čože je komu taký hnoj darobný? Nechcem ja Aničku ani za dva voli, na čože je komu taký hnoj darobný? Na čože je komu taký hnoj darobný? Dajte ho dole, dajte ho dole. Vaše anviturice, Veľká noc príde, ktorý má pálenky na slanine, zima mu bude, a náš žiadnu slaninu veru nemá. Nina zbieral po dedine, aj tu trošku čo mal, tak nehal pri frajerke. Slúboval, že bude bursovať 3 dny a bursuje len 2. Slúboval, že bude spívať celý týždeň a dospíva už teraz. Tak obesiť a riadne spievať. Čože si okradol, veďa poviazali, to robí nehazor. Hrajte, že mi hrajte, husličky zo drapie, nech idú tancovať tie ženy bachrate. Nech idú tancovať tie ženy bachrate. Tu moju frajerku, a ja veru radšej tu moju frajerku. Všetci ľudia pravia, že mám ja malenku, a ja veru radšej tu moju frajerku, a ja veru radšej tu moju frajerku. Dajte ho dolu! Už odspieval, dajte ho dolu. Keby ste to naši milí ľudia vedeli, čo náš Richtár vie. Oženiť sa chce a mať krdel deti. Palo je vám veru rúči, mladenec. Zvádza všetky pekné diev. Na čo mu je načo Richtárska palica, keď ho nechce vydať Markinama? Bursovnícku chacu pre frajerku zanedbáva a peniažky za opasok schováva. Za trest nech spieva, koho nebo. Čože si ja ničo, čože si potravu, veďa poviazali, moju frajerku. Medou likavkou som sa miekal lúže, odtiaľ vyrastajú dievčatá jak rúže. Odtiaľ vyrastajú dievčatá jak rúže. Veľmi prekrásny svet. Veľmi prekrásny svet. Veľmi prekrásny svet. Nezaplatím kamaráti,
pane, nechajte odlivku zelenú, sama pochovajte. Odlivku zelenú.